OK, takže Zowie Vital, poďme, to má byť nejaká... Koľko, ja neviem, to sa musím spýtať Devyho. To je nejaká zvukovka, ktorá... Do piče. Čo dnes tak skoro, iba otváram darčeky, bro. Otváram darčeky. Koľko by si chcel za to tričko? Za hen, ktorý sa bude robiť? Ja neviem, koľko bude stať. Tak tam je výrobná cena, bude toho trička, dajme tomu... Keď to úplne, že zjebeme, tak to bude okolo 12 eur, dajme tomu, hej. Ale... Bude tam poštovné a pičoviny, takže ono to vyjde tak, že tak to vyjde na 17-18 eur, ako vždy. Jak vždy, keď robíme tie trička, ako Jak, Bro, Kaktus a podobné pičoviny. OK, takže prvý dárček, chat. Prvý dárček. Zowie Vital audio systém. Neviem to otvoriť. Nice. Máme nový sub. Bitrate, veľký dík za subin, bro. Ukáž. Chcel by som vedieť, koľko to uťahne. Devi, napíš mi, koľko to uťahne. Ale to je iba maličký jack, ale je to aj mic. Takáto malá krabička si predstav a stojí to hen takú jebu. Dívajte sa, takáto malá krabičenka. Je to vidieť? Takáto malá krabička. 12 píše stránka, takže popravde stojí tak jedna, pretože, ok, to neviem čítať vôbec. Toto je čo? Tu je nejaké vrecko k tomu asi. USBčko. No jasné, že to je presne jak ten Focusrite, ak máme ten Scarlett, ale také, že tam si vlastne môže nastavovať tie výšky a tie pičoviny, vieš, že sám na tom, priamo. Počas CSka, že si to nejako... Viete, jak to myslím. Viete, jak to myslím. A jak nie, tak držte piču, nikoho to nezajíma. Dobre, druhý dárček. Kamade. Zowie Bank Kamade. Neviem, či to môžem si zapájať počas toho, jak mi beží kom, alebo nie. Jaguar Mikina, to je čo? No ukáž ty kokos. Toto je námysť, čo? Aj keď neviem, jak to funguje asi. Aha, už viem. Tak tu jebnem kábel a tak si ho zacvaknem. Vlastne piču, tu jebnem tak, ukáž mi to. Nič tam pôjde tento kábel z tej Final Mouse. Do piču, jak to funguje, ty koko, jak to tam najebem. Je to vidieť? Aha. Ja tam iba takto strčím, ono mi to drží. Ale vieš, že na piču, že ono to bude dobré. Ale prídem o výhovorky, chápeš, nebudem sa moc vyhovárať na myš. To je na piču. To je na piču. Kto to vás používa? Som tu správne na reklamním streamu tomu VRkábu. Momentálne som oficiálny partner Zowie, bro. Rozumieš? Feels good, man. Moment. Devi, čo si píše? Však si to kúkni, neviem koľko presne potrebujú tvoje sluchátka. Ukáž, tam to, môžem to... Do piči si tam nedal medzery, že? Ty koko, ja to budem musieť ako koko teraz ome. Neviem koľko to uťahne. Ja potrebujem 150, tuším, na sluchátka. Nie, ja mám 250 sluchátka, ohmy, takže ja potrebujem, no. Nie, potom to pozriem, nech sa mi to teraz hľadať tam. Máš to naopak, kokot? Toto mám naopak, ale piču, hej? Tak ty si kokot, možno, hej? To nevadí. Dobre, ďalší darček. Najednou to používajú všichni. Koľko to stojí normálne ináč, to na myš? Dobre, takéto podložky. Budeme ich mať 10 týchto podložiek a 10 myší, ukážem vám jakých. Takže podložky to budú takéto. Podložky to budú tieto. To sú vlastne ako obyčajné, jak také, čo má Devi, také niečo, akorát, že sú asi hrubé. Alebo niečo, ja neviem ani, aký je v tom rozdiel. Čo ti jebe, ale ako vúne. Takéto podložky, čo budeme mať, dobre? Obyčajné látkové s tým, že tam je nejaká výsačka Zowie. Dobre? Majú myslím, že 6 mm alebo 4 mm. Ani neviem. Niečo z toho, boys, niečo z toho. Takže 10 takýchto čavovských podložiek bude pre blázno, Pre stream.
a 10 takýchto myšiek, ale s tým, že budeme mať asi, myslím, že 5 ZA12 myšiek, 3 FK2 a 3 FK1, alebo neviem, jak to bude, alebo 2 FK1, neviem ani. Rožka po dvere. Že aj s podpisom? No tak to asi nie, no. Toľko ja sa asi podpísať nebudem, chalani. Hlavne keby sa podpíšem, tak na každej podložke by bol podpis inakší, rozumiete? Cringy s fakt popičicou. Tak počúvaj, ak ty používaš kokot ešte mamke z kanclu, vieš, tie také 10x10 cm, tie také modré, dochcané a obliaté od čaju, tak ako pohodička. Ale tieto sú dobré, bro. Skaj mám toľko darčekov. Však kokos odzový, bro. Odzový. Tá zvukovka utiahne 16 až 250 ohmov. Takže si asi v suchu. Asi. To je akože dosť strašidelné, bro. Ukáž. Ukáž. Kurva. Nechcem to odškrabnúť, lebo možno mi nebude vyhovať mne tá Z212, lebo som si kúpil ja. Teda objednal od nich. A keby mne je na pič, tak vám ju dám, vieš. Asi by som si bral inakšiu. Ukáž? Som zvedavý, aká je takáto. Lebo ja som mal vlastne, ja som mal tú FK2 asi skoro rok. Tá bola po piči. Potom som mal chvíľku tú EC, tá stala totálne za piču, tak som objednal tieto. ZA. A tá je... Kokos, ja neviem, aký je medzi ňou vlastne rozdiel medzi touto a FK, že akože sa týka tvaru. Ona je viac, keby je zadná časť myšky trošku vyššia, aby ti... Viete, jak to myslím? Kokos, jaké príjemne klika. To už sú aj skatey rovno dané? Ale píču. Sa mi nechce veriť. Vždy som si tam musel skatey lepiť a kokot. Ukáž? A píču sú tu skatey bokom. A sú k tomu aj skatey, boys. Je symetrická a EC je pre pravákov. Tier 1 recenzia, koľko ja neviem recenziu, len vieš. Z vlastnej skúsenosti hovorím, že mne tá EC, pičovina skurvená, ja mám tam na zemi. Dívajte sa, nezohnem sa nič, vlastne musím sa zohnúť, aby som mu zdvihol. Ale máme tu na zemi. Kde je? Dívajte sa. Dobre. Dobre, no. Dívajte sa. Je vidieť? Kábel je zaseknutý o nejaký monitor. To je tá EC2A, tá stala tak... Počúvaj. A normálne mi ľudia ju chválili, ako ja som si ju kúpil a normálne všetci, ja som si ju hral asi 5 minút. A táto vypadá príjemne. Táto bude asi pohodičke. To je niečo medzi FK2, ale to je vlastne jak FK2, akorát má tú zadnú stranu vyššiu. Vieš? No dobre, môže byť. Skatey, bam. Dobre, čo ďalej? Takže podložku by sme mali, myš by sme mali, zvukovku by sme mali. Poďme tu sa na posteľ. Čo tam je ešte? Už asi máte monitory, čo? Nemáš tam lepšie svetlo? Ja som rád, že mám v tejto izbe elektriku, čo si ty kokot? Čo si myslíš, som milionár, či čo? Že tu mám všade svetlá, lampy? A hlavná cena programu, už si tam za kameru má bordel ako vadu? Nemám tu bordel, a vlastne mám. Mám tu bordel ako kokot, popravde. Posteľ, mám novú posteľ ináč. Mám tu bordel ako kokot. Mám tu bordel. Mám tu bordel. Neviem, vám to otvorím, aby ste to videli. Mám dať na stôl? Nakoniec si všetko nechám. Budeme to rozdávať, že za chvíľku máme oslavné 3 roky streamu, vieš. Za chvíľočku. A niekto, ale kto sub, Astatoro, veľký dík za Sabir Kápo, veľký dík. Vítam späť, keďže to je resub. A hockey stream 9 mesiacov, si říkam, kam mi zmizli prachy z Paypalu, ďalší mesiac bez jídla, feels Batman. Good luck, ďakujem pekne. Hockey. Dík, chalani. To bude súťaž iba pre subs. Ešte neviem, jak to bude spravené, bro. Ešte neviem, jak to bude spravené. Ale asi hej. Však ich máme milión, vieš. Milión subs, bro. Milión subs. Kopolis.
Ty počas, skoro mi to jeblo. To sa ako otvára? Ja som to otvoril asi zle. Či? Dívajte sa. Jak mi to... Aha. Mne to skoro vypadlo celé na zem. Celé na zem. Tu je niečo. Neviem čo to je. Ukáž. Ty kokot. Počúvaj ináč, Devi, on to pôjde, keď to chceš 244 Hz, tak to pôjde jakým konektorom do kompu? Čím to pôjde? Tu je nejaký konektor, toto je čo? Aha. Toto viem, čo to sme skúšali vlastne na tom DreamHacku, že? Že to bolo vlastne vedľa monitora hodená táto vec. Vy si tam nastavíte 3 profily, dajme tomu, že chcete napríklad na film profil, akože farby, na CS farby a na obyčajné hry farby alebo na nejaké. A vy si vlastne meníte profil iba kliknutím na takomto ovládačiku. To je celkom cool. To je celkom cool. Nevidím chat, takže nemusím nič písať. Dobre, čo tu je ešte? Tu je nejaká... Ukáž? Nemusím to odkladačie obaliť, či? Však reklamačka asi nefunguje na takýchto veciach. Teda pre mňa asi. Čo? Tu je normálne... Maska nejaká. Že to všetko si kúpil pre mňa na dnešné narodky. Na prikrytie, keď sa náhodou bude prerábačka nejaká. V baráku. Vreco. Či nie, nedám si ho na hlavu. Prší plášť? Dobre, čo tu je ďalej? Toto nikoho nezajíma. Ty koko, to je čo? To nikoho nezajíma. Toto je HDMI. Toto je elektriky. GG. Odpal od piče. Nezaujímavé. Takže ovládač, káble. Servus. Druhá časť. Čo máme tu? To bude stoja? Asi. Na hlavu. Čo nedám si tašku na hlavu? Môžete prestať. Čo máme? 15 kurva. Vlastne piču, to je tá bočnica na to, aby sa ti nekúkali kokoti do... Počúvaj, pamätáte si tie scény, chodili ste do herne? Isto niekto vás hrával v herni, a keď boli takom vedľa seba. Si predstavte, ja normálne sme hrali pool day alebo čo? A ešte som ani nevybehol a už tam týpek strieľal a proste zajebal ma. A ja sa pozriem vedľa seba a ten kokot, že... Normálne, že... Očami k mne do monitoru. A ja mu hovorím, že to ako tebe zajebalo. Že... Kustorý Bobs. Normálne čumilovia. A my sme potom spravili, že sme zobrali kartóny a volali sme to, že antičum. A iba volali, že resto, že podaj mi antičum. A tam proste normálne kartónová krabica musela si dať medzi kompy. Kokoti skurveri, ojebávači. Sa kúkali do monitora. A keď sa hral turnaj nejaký, a to bolo v jednej miestnosti kompy, vlastne oproti sebe kompy boli. A to iba, keď sa hral, dajme tomu, semifinále alebo finále alebo niečo, to bolo neskoro v noci, takže bolo tma zhasnuté, vieš, atmosféra a kokot a iba si videl, že si hodil flash a normálne osvietil celú miestnosť, tak si presne videl, na akých sú pozičkách, vieš, čo si flashol podľa toho. Dobre, tu je druhé krídlo, to tam nebudeme asi dávať, čo to nepotrebujeme, aspoň my. To, ja neviem, či to funguje ako clonitka proti svetlu alebo pre také pičovine. Neviem, jebal ich pes, pohode, GG. GG game. Ups, to som nechcel. To môžem hodiť do piče. Druhá časť. Ty kokot. No, to neviem ako to poskladá. Máme poslať k tomu aj nejakého technika. Antičum, hej no. Ty kokos, to je aké ťažké túto. Dobre, s týmto asi budeme musieť niečo robiť. Chvíľku vydržíme. Ďalšia vec. Neviem, či by nedali iba náhodou nastavce a monitor si nehali. To rozoberiem. To je to hlavné rame, na ktorom bude monitor, čo? Dúfam, že vyhrajú tenhle rozbalenej a zase mi ho spadky budeš skladať. Hej no, jasne. Kokos. Ukáž, to bude takto? To bude. Rýchlo tam spojím, nech mám pokoj. Ukáž. Čo ti jebe?
Ty kokot. To tam jako dám, prosím ťa. Tak, mám to. Mám to, bro. Easy. Stojí, vidíte to? Hneď. Keď si talent, tak ako neviem sa ako ojebať, vieš? To ešte tam prišrobujem. Ľahko sa to skladá, ty kokos, tam si dívajte sa. Ja tam vlastne iba strčil a iba potočil doprava smerom. A tam sú také akéby zárezy. A on to zacvakol a už to je poskladávané, rozumieš? Jaké jednoduché. Kokot ako... Možno si nie je taký úplne vypatlaný, vieš? Tí, čo to robia. Dobre, tak teraz je šanca asi 70%, že vyťahne tento polystyren a monitor padne na zem a rozjebe sa. Upadol? No jasné, že je bol. Jasné, že je bol. Ty kokos. Do piče krabica. Inaktivník za 4 mesiace, sub bro. Seba. Mesiace ty blázen, 4 kávodík. Si zlatý dík za tvoj sub bro. Vydržte, toto by som potreboval. Udržím to v jednej ruke. Toto do piče. Je to folieble, vieš, detské. Držím to v jednej ruke, takže ako fúr je šanca, že nepôjde. Však keď náhodou, keď sa rozjebe, tak ja ho dám vám. Ticho? Niekto z vás ho vyhrá a môžete ho predať na súčiastky, keď tak, dobre? Ukáž? Ty kokot. Ukáž? Teraz čo? Ja tam nevidím. Čiže povedzte mi, čo tam je vidieť. Už? To je všetko? Ty kokot, to je takéto jednoduché? Do piče, ukážeš sa to ohýba? To je jeba. Na to som sa strašne tešil, že tu budeš môcť vlastne ohýbať s tým, ako chceš s tým monitorom. To je po piči, vieš, aj do strán, aj takto, hoci ako do piče, vieš, takto. Takto budem hrať CS-ko, mám v piči. Chill. Stavíme sa, že nesme si do krabice. Do ktorej? Tam sa schovám kokot aj s vankúšom, bro. Diddy Son veľký za 14 mesiacov, Sub idem na späť, bro, inaktív 4 mesiace, Hawkins 3 9 mesiacov, Asatoro nový Sub, technický resub, Bitrate technický resub, Marek dík za Sabin, Panadol technický resub, Rozoris dík za Sabin. Dík chalani. Ukáž? Ty kokot. Ale ešte by som chcel vieš čo vedieť, že ako na mňa nižšie. Počkaj, tu ešte nejaká pičovinka, ktorá ma celkom znepríjemňuje životmi. Dúfam, že mi to nejebne. Vidíte to? To je nejaká lepka. A to je kurva čo? Všetko sa mi tu lepí do piče. Dobre, jak to mám napríklad nižšie? Čo znamená toto? Čo znamená toto? Jak tam... Please! Jak tam nižšie? Je tu nejaké tlačítko vyjebané, alebo čo? Toto by som dať nejako myšľa, neviem ako to funguje. Unle button. Bertain 50. Ide to otočiť aj o 360 stupňov, vyskúšaj. Zlomím tomu ves. On to hneď rozjebe, ale kľud. Overla sa to hlasovo. Dobre. Mám ši? Ne? Rozumíš? Počkaj, vydrž, ja to musím nejako na to prísť. To musí byť nejaká... Tu je nejaké tlačítko skurvené, čo to robí? Ty si kokot. Tu je moje tlačítko, čet. Jebe ti? Kokot, to bude jebička. Ale vieš, čo je najhoršie? Že ja neviem, v jakej výške budem sa mať monitor. To je ono. Dobre, kde to je? Tu sú nejaké káble. Ktorý bol ten, čo potrebujem? Tu bol jeden. To bolo to ovládanie tých scén. To je popiči, oba to mením furt. Na Hizi mám napríklad... Na Hizi používam ten, čo používam na filmy. Aby sa mi páčila tá hra.
Na CS-ku používam ten, čo to tak presvietí celé. Čo to je za monitor? Kokot, keby ja viem. XL 52 540? Jo, to je ono. Nie. Tam bola na výber 27 a 24, vieš, a tá 27, ja neviem. Ja som aj chcel prísť na 27, ale koko, čo ja viem. To bude asi moc obrovské pre mňa, vieš. Dobre, kam ide toto? To je klasické USBčko? Nie, to je mini USB. A mini USB strčím do kerejonej. Kde to je mini USB? Asi sem. No jasné, na prvýkrát, čo ti jebe. To keď si šéf, tak to ako vieš. To sa nemáš ako ojebať. Počkaj, tu je za... Aha, tu je na to aj taká ona, taká misečka. Sledujte to. Do piče som nechcel. Dívajte sa. Do piče. Vidíte to? Tam je dole na to taká misečka. Aha. Je to vidieť? Tam je taká diera na to. Na ten ovládač. To je po piči. Iba 500 €? Ja ho chcem, pokčem, please rest? OK, daj mi adresu. Máš ho mať. Dobre, čo ešte potrebujeme? Toto je... Čomu? Dobre, takže tu je... Počkaj, jebe ti? Prečo to je k tomu HDMI? Ale to je také divné HDMI. Tu je HDMI a druhá konzúka, neviem, jak sa volá táto. Fúha. Počkaj, tu je jeden kábel, tu sa mi zdá dve tu je HDMI. Myslím, že to je HDMI. Nie, toto je DisplayPort. Jo, toto je DisplayPort, aspoň myslím. Tento zahnutý je DisplayPort, nie? To by malo byť DisplayPort. A rozmýšľam, čo sa stane, keď najebem počas toho, jak ide komp, že tam najebem ten monitor do kompu, do grafiky. To nebude problém podľa mňa, čo hovoríte? Mám to vyskúšať? Čo? Kde to je display? HDMI 2.0 only. Zase mi kokot HDMI, bro. My ideme na 244, kokot. To ako bez ojevu. Sem asi. Tuk! Jo. Nič sa nestane? Zhorí zdroj? To nevadí. Cloudy vypíše. A ešte napíšeme SMS-ku. Google, no poď upratovať. No čo, to skúsiť? Piče, ako ale, neviem no. Neviem, či by som to mal spraviť. A či potrebujem nejaký skúrený ovládač tomu, alebo nie. A DisplayPort musí zapojiť na 240 Hz. Ako vo Windowse? Či kde? Počkaj, Devi mi píše. To bolo USB rozširovač. A DisplayPort musíš zapojiť na 240 Hz a môžeš to zapojiť za behu v pohode, OK. Takže môžeme to robiť za behu, chat. Kokota, ako ideme na to. Nepotrebuješ žiadne drivery, nič? OK. Devi je šéf, Devi sa vyzná. Ten už to absolvoval toto. On má koňa? Hej no. OK. Takže. Ty kokot. Jak tam strčím?
Je to tam. A rozmýšľam, jak to loknem teraz toto. Lebo teraz to môže behať stále, vieš? Dá sa nejako loknúť táto kokotina? To sa nedá si loknúť, že? Si môžeš proste hýbať a máš píči. Toto je čo? Aha, to je ten ovládač. A vlastne tu sú USBčka na kraji, tak to je... Aha, už to chápem, ty kokon, už to mám. Boha. To červené? Čo červené? Vy tam ešte vidíte červené? Aha, toto? Aha. Ale to ide aj cez to červené, si kokot. To len ukazuje... Tu je len ríska, proste v akých to máš centimetroch, vieš, aby si napríklad zapamätal, že kokot na 10 týchto, to dávam hlavy ako šéf, vieš? Vieš, ako to myslím? OK, či nejaké dík. Ja som dostal záchvat nejaký, na chvíľku. Takže toto budem musieť hodiť. Počkaj, to dám nabok. Vyskúšam tú novú myš, alebo nechám si tú Final Mouse do píče. Počkaj, to mám taký bord. Počkaj, to mám vlastne svetlo, ty si kokot. Teraz som nemal zasvietený celý čas, tak vám jebe. Tak toto choď do píče, ja tu mám tmu, a tu mám pritom oné svetlo. Ježišmarja. Dívaj sa. Nevím, chat. Tu mám koľko vecí, prosím ťa. Kávu som sa ani dotkol. Dobre, no. Teraz čo? Dobre, takže chvíľku vás neuvidím. Odpájam hlavný monitor 144 Hz, dobre? Odpájam do piče momentálne. Takže potrebujem tento a tento kábel odpojiť, hej? Počkaj, ja potrebujem odpojiť aj HDMI. HDMI do piče. Takto. Počkaj. Dobre, už som zlákol. Dobre, teraz vás už nevidím. Dúfam, že ide OBS-ko, všetky ide do pičoviny. Ja som nič nespravil s tým. Takže... Takže vlastne my môžeme rozdávať aj 144 Hz monitor, čiže tento. Takže my môžeme rozdávať jeden, tento môj, čo som mal, to je 144 Hz. A druhý môžeme rozdávať tu 244. Feels good, man. Čiže ak ma už potom to nebudete mať radi, tak choďte do piče, fakt. Mohol by som sa aspoň utrieť ten stôl, kde nejaké tričko. Poďme nejaké tričko. Isto teraz ohovárate na 100% ako. Jo. Tyko, to mám bordel ako. To čo ti zajebalo. Toto není možné ako. Fakt. Fakt tu je ako otras. Dobre, takže takto. Myška. Dobre. Toto by som potreboval. Hop. Káble. Jep. Google, kľudni sa. Google. Kľudni sa ti hovorím. Takto. Prvá vec. Potom potrebujem zapojiť HDMI na plejku, aby sme mohli aj Horizon alebo niečo. Jak zistím, či to je USB? Toto je HDMI 2.0, čeť? 2.0 či nie? Asi. Môžem zapojiť potom v píči, či nie? DVI je... v ktorej píči tu? Tuk. Nice. Malo by to čo chvíľa ísť. Ukáž. Kokot.
Neviem ťa ojebávať, ale hop. Takto. Pičili dole, máme podložku novú. Ty kokos sa nedá. Sedím. My som ešte nezapojil novú. Tuk! Počkaj, mne sa zdá ten monitor obrovský a kokot. Vieš, aký to je rozdiel? Ja už vás vidím, chat. Ukáž.